Ako keby som ťa stretol náhodou, ako keby som ťa stretol na ulici v prudkom daždi, ako keby som ťa mohol odviezť loďou, len tak mimochodom. Poviem, mám ťa rád, povieš, ach, ako každý. Také pokorenie, možno by to bolo práve v auguste, zahanbený až po korene stromov. Krútil by som kľúčom na prste, povedal by som ti, poďme domov, len tak ako náhodou. Len tak ako náhodou. A mimochodom, bolo by to asi v stredu o 12:30 pred obchodom, pri vedľajšom vchode, kde sa predávajú čačky, mačky a vzducholode. Zašepkala by si, ale a kam? A ja by som sa spýtal, čo ti je? Ach, nič, odvetila by si. Iba, že si to povedal tak náhle a mimochodom. Kde si? Kde sa túlaš? Stále sa teším, že ťa stretnem v noci, v letnej horúčave, keď plná luna stojí za oknom, ako hypnotizovaný spáč. A ja sa usmievam, lebo ma už zasa hreje srdce, hoď neviem, čo si zač. Keď pijem čaj a meliem kávu, keď sa teším, aj keď sa obliekam, ustavične mám v hlave to tvoje a kam. Kto vie kam, niekam, kde by som ti bol blízko, ako stromu strom, kde by som sa ti prezradil, ako prezrádza sa voda vode. Aj keby sa minuli už všetky vzducholode, len tak ako náhodou, ako keď prší, len tak náhodou.